Počujte sa, kašlíme na ligu a vyhráme pohár, čo? Mali by sme skúsiť hokej, chalani. No, my sme takí hokejkári. Miro. Môžeme dostať od prvej ligy niekoho. Nevadí. Chcete to hrať? Peťo, a kedy budeme robiť ten kariérny životopis? Ideme hrať pohár! Lukáš, daj rozhovor. Potom keď budem dvíhať pohár, tak ma na to tak. It's fucking disgrace. Nachádzame sa v útrobách štadióna Allianz Arena a práve nám skončil zápas medzi Cactusis a neznámym tímom. No, jaké sú vyhliadky do budúcnosti, Lukáš, čo? Musíme nakúpiť nových hráčov. A čo preferujete? Španielsku ligu? Či budete z domácej pôdy brať hráčov? Z Bčka musíme vyťazať. Z Bčka? Tretia, štvrtá B? Vidím to. A čo? Aké máte prísľuby do budúce? Zlepšuje sa to. Milo to bolo do 24-1, teda to 1-1. Alebo to bude 1-1 a potom začne vyhrávať. Ďakujem za interview. Žmurkni na kameru, žmurkni na kameru. Taký disgrace. Čože si dovolil?